Ahojte, ahojte. Dneska v našej podpornej skupinke, ktorá vznikla po víkendovom workshope nedeľnom a ktorá bude trvať od tej nedele až do novú, tak vznikla taká zaujímavá otázka, pretože ženy vlastne na workshope spoznali svoje mapy života a priestory, to znamená svoje priestory. Spoznali svoje osobné kódy a spoznali aj 3 miesta harmonie v priestore, cez ktoré môžu ísť veľmi jednoducho naštartovať vlastne celú tú premenu alebo tú novú energiu a to organizovanie, upratovanie, skrášľovanie, akokoľvek to nazveme. No a dneska vznikla výborná téma a to je, že kabelka, ženská kabelka, ktorá je opradená magickosťou, kde častokrát je čokoľvek, čo človeku chýba. Ale teda, ja mám obdobie, kedy som nosila veľkú kabelku, keď som mala malé dieťa. Teraz už nosím malé kabelky, kde mám len základné veci. Ale napríklad teraz, keď som si ju celú vypratala, najlepšia technika je, že všetko vyložiť a pozrieť sa, čo tam je. No zistila som, že tam mám 3 rúže, že tam mám 2 krémy a plus som tam našla ešte pár takých vecí nazvyš. Ale ja by som chcela dať teraz pozornosť peňaženke. A teda, že čo patrí do peňaženky a čo nepatrí. Takže máme tu tému bločky, ktoré nepatria do peňaženky, lebo sa množia. Do účtovníctva, do obálky, ak potrebujem niečo odložiť, prípadnú reklamáciu, ostatné do komunálneho odpadu. Karty už dneska máme také, že väčšina, že sú vlastne rôzne apky, ale ešte stále sú nejaké obchody, kde potrebujeme vlastne mať k dispozícii. Potom je to téma papierové peniaze, bankovky, takže ja mám takú techniku, že vlastne ukladám peniaze na výšku a ukladám ich tak, že keď ich vyberám, tak ich vyberám rovno tak, ako ich podávam a to je mostom vlastne dopredu. Mostom preto, lebo vlastne mostom plynie v hojnosti. Tak ako ja dávam, tak aj dostávam. Je to ako keby rovnováha. Potom to, čo ešte patrí alebo nepatrí do mincovej časti alebo mincového oddielu, je vlastne to, čo bola kedysi taká móda a to boli 3 čínske mince zviazané do nekonečného uzlíku. Za mňa je to vlastne, treba podporovať menu, v ktorej žijeme, ktorú máme. To znamená, že treba nájsť spôsob, ako si tam vždycky nehať 3 dvojeurovky. Môžeme vymysleť nejakú zaujímavý spôsob, ale teda použiť tú symboliku, ktorá je naša. Takisto rovnako aj to, čo býva na kľúčkach, že zavesiť si čínske mince alebo si dať do misy hojnosti čínske mince. Nájdete spôsob, ako si tam dáte 3 naše, vlastne keďže máme teraz, my tu máme euro, takže treba mať tam 3 dvojeurovky, alebo prípadne vlastne v píske hojnosti priložiť aj nejakú bankovku podľa toho, ako je k dispozícii. Takže farby peňaženiek tento rok. Keďže sme roku draka, tak to môže byť zelená je smaragdová, stále veľmi trendy. K tomu ešte vlastne je aj symbolika, symbolom dreva sú kvety, napríklad také akejkoľvek farby kvety. Potom je to aj symbolika stromu, alebo aj kvetu života a týchto symbolov, ktoré sa nachádzajú vo všetkých možných aktuálne smeroch od výtvarného cez akýkoľvek. Potom vlastne je to klasika, keďže sme v ohnivej 20 ročnici, tak stále je tam tá červená klasická, feng shuistická. Kto má rád červenú, kľudne nech si dopraje. Potom tam máme na podporu financií hlbokú čiernu, ale teda tam sa ide do hĺbky. Ak chce niekto stabilizovať, tak je to skôr taká, že hnedá. Ale z tých ohnivých farieb môžeme použiť aj akúkoľvek inú, to znamená fialovú, ktorá je symbolikou múdrosti, rúžovú, ktorá podporuje srdečnú čakru, oranžovú, ktorá podporuje druhú čakru. Proste máme tých možností veľmi, veľmi veľa. Takže ak vás čaká kúpa, odporúčam sa pozrieť aj na tie farby, ktoré vás podporujú, prípadne ak poznáte svoje osobné kódy, tak vlastne vybrať si farbu osobnú. Tak sa majte pekne a pekný deň vám prajem.